Prihlásenie. Nová mBank je intuitívna a prináša nové možnosti. To sa týka aj prihlásenia, ktoré je naozaj jednoduché. Spočiatku budete mať možnosť používať staré aj nové internetové bankovníctvo zároveň. Na prihlasovacej stránke sa môžete rozhodnúť, do ktorej verzie bankovníctva sa prihlásite. Pôvodné bankovníctvo nájdete na pravej strane, nové na ľavej. Do nového internetového bankovníctva sa môžete prihlasovať ako doposiaľ, použitím svojho identifikačného čísla klienta a hesla. Odteraz máte naviac možnosť vybrať si alternatívne spôsoby prihlasovania, ktoré si môžete nastaviť v internetovom bankovníctve v časti Nastavenia, v sekcii Spôsoby prihlásenia. Nastaviť si môžete prihlasovanie pomocou čísla aktívnej karty alebo individuálneho mena užívateľa. Môžete si vybrať ľubovoľné užívateľské meno, ktoré musí mať minimálne 8 znakov a nesmie byť už v našom systéme obsadené. Ako náhle používateľské meno raz použijete, nemôže si ho už nastaviť nikto iný. Pokiaľ počas doby prihlásenia nie ste dlhšie aktívni, systém vás upozorní, že si môžete prihlásenie predĺžiť. Pokiaľ nedôjde k jeho predĺženiu, systém vás po uplynutí limitu automaticky odhlási z internetového bankovníctva. Objavte novú mBank.